Čaute ľudia, moje meno je Jano, ja vás vítam ďalšieho vlogu a mám tu hosti. Takže čaute ľudia, moje meno je Peťo. No. Čaute. Aha, už to rastie, Petře. Bože, on sekerou kope túto hlinu. To je taký pokec. Oni hrajú Minecraft, ja som na YouTube. Je tu krnáč? Čo chceš? Nie, ja som povedala, že čaute ľudia, moje meno je Kubo. Ivana, nemáš drevo? Mišovi zbúram dom. Mám ešte 30. Hej, zbúrajme mu, ja som mu začala inak zbúrať, lebo som nemala drevo a potrebovala. Až páči to. Ježiši, rozhlas je. Ja spravím podlahu tam, hej, Nemám nič urobené. Dobre. Ja si vykraftím túto. Počkaj, vlastne ja potrebujem len sekeru, čo robím ja tekvica? Ty si celá tekvica. Ty si bukovica. Presne mám 3, aby mi vyšla sekierka. No. Tento kurík posuňme ďalej, Peter. Na čo to stačí zatiaľ? Ale tu je drevo. Čaute ľudia, končím. Prečo? Lebo idem sa učiť, čaute. Tak, o koľkej prídete o 5. po 6. Jano, zavolaj mi. Zavolaj Dobre, mi, Jano. čau. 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 No. Tu som. No? Ej, Jano, ešte točíš? no, stále. Aha. Čo posielaš? Peťo? No? Čo? Ej, bastri! Peter mi písal 14:13, ja to nebolo teraz. Ježiš, nehal tu na mňa celý chodník, ja ho ale usmrtím. Peter, však sem slnko nepôjde, čo robíš? Peťo ešte hrá? Nie. Idem tu nazháňať nejaké zvery. Ja nemám jesť. Ideš ešte hrať? Čo? Minecraft. Hej, ešte hrám. Neviem, ako mám zautočiť? Na 2., na 9. alebo na 6. Ja neviem. Alebo na 1. Skúste na 1. Ja si idem teraz pozrieť to video, čo si pridal, nie? Môžeš. Au. Isto to bude úspešnejšie ako tie krnáčové videá. No, neviem. Celkom som to zabral. Krnáč není u teba? Není. Dobre. Jo, by tak bol, aby ťa počúval. Puška. Kúkaš? Si na YouTube? Ja? No? Hej, ale neviem, ako sa volám. Hej, poviem ti také video. Daj si, že babe. Máš? Si mám dať Babe. babe, B-A-B-E. babe. No, babe. No počkaj, píšem babe. Alkoholistem. Alkoholistem. Ako ešte raz? Počkaj.
si minútu. Aha. Počkaj, teraz ticho, idem to pozerať. Chvíľu, počkaj. No už som si to dala tam. A kúkaj. Na fúriky uvezú. Čo, Jano? Nič. Ej, bastard. Ja tu už stavím. Počkaj, som hladná. Sliepka mi nevyrástla ešte. Ideme vyhodiť vajce, teraz je osudná chvíľa a nič, chápeš to? Nič, sliepka. Zle si vyrodila. Nič. Na budúce musíš lepšie tie kvite. Nevadí. Toto, Jano, No? daj si, že Milan Fulajtar na YouTube a tam ti vyhodí Milanov channel. Ježiš, Petrovi tu musím dať vypiecť, lebo on je taká lama, že on nevypečie. Nie. Ježiši. To čo tam má tutoriál zmazať farbu. Takže ako zmyť farbu z Počkaj. tvári. Janko, ja o 4:00 budem potom končiť, dobre? Dobre. Ináč iba ja sama už tu hrám na tomto serveri. Dobre. Hej, nejdeš to hrať? Nejdem. Tu mám iba 3 videá, či ten skok. Čo? Že ten skok. Idem zasadiť bonsai. Zasadím ho A kto ho tam presne. natáčal? Ako? Kto ho tam natáčal, keď skákal? Ja neviem. Ja som to určite nebola. Reklama na ľudsku. Ja už som aj naučený na matiku. Ja ešte nie som na nič naučená. Ale pôjdem sa o 4:00, to stíham pekne do 5:00 sa ja naučiť. 3/4 ti budem zvoniť. O 3/4 3/4. na 5? Hej, Dobre. nie, na 4. Nie, na 5. Na 4. Na 5. Nie. Na Na 5. 4 s tebou nepôjdem, iba na 5. Dobre? Dobre. Lebo ja ešte sa musím naučiť. Ešte aj mama musím zavolať, že či môžem ísť dole tam aj to pustiť. Jaj. Každý sa stade to odpojí. Máme tu už vysadené sadenice a ja som taká inteligentná. Ja som tedy hral Survival Game s krnáčom. Aha, môžeme dať spáriť sliepky. Ale to až potom. Alebo ja ich dám teraz.
osudová chvíľa, či sa vypári. Párte sa. Áno, máme malú sliepočku. Tak. Máme 6 stejkov. Jaj, Peter, toľko veľa toho. Mala by som si tu niečo normálne. Poznáš Falenku? Áno, ja pozerávam jej videá. Teraz má nové video. Ona je jediné dievča, youtuberka, ktorá natáča aj Hry. hry. A jediná, ktorá chodí asi do tohto. Na For Fans. Tak to nie som si istý, ale asi jediná. Kde je? Na For Fans? Ja idem aj na ten druhý, na Icecamp? Craft. Ako? A ja idem aj na CraftCon. No ja idem možno iba na For Fans. Tie dvere sa mi nepáčia. Ty Pôjdu Pero, preč. zdraví ťa Nero. Už končíš? Nie. A to koľko videí zvykneš vydať za jeden deň? Akože keď to nemám upravené, tak aj 3. Oh my God. Ale mne sa páči, že ináč ja poznám jedno dievča, ktoré má viacej odoberateľov než Gogo. Ako sa volá na Slovensku? Nie, No. ona je z Ameriky. Jak sa volá? Bethany Mota. Poznám ju. Bethany Mota. A ja som sa s ňou stretla. Kde? V Prahe bola. Som raz v živote v Prahe. Čo? Raz v živote som bol v Prahe. Ona tam bola cez víkend, tak a my sme tam boli a tu prečo Počkaj. nejdeš? Počkaj iba. Čau.